Ahojte milovničky módy a štýlu. Vitajte na kanáli Andrea Martiny. Dnes spolu načrieme do témy, ktorá je azda základom pri zostavovaní šatníka. A to sú rôzne typy postav alebo aj body shapes. Je však ich znalosť naozaj až taká dôležitá? Alebo tak, ako v celom svete módy platí, že pravidlá sú najmä na to, aby sa porušovali? Poďme sa na to spoločne pozrieť. Pozrite sa na túto tuniku. Krásna však, kvetovaný vzor a farby, ktoré milujem, padavý materiál, trošku priehľadný, proste veci, ktoré mám rada. Táto tunika je z letnej kolekcie Andrea Martiny a keď som ju videla u nás v butiku, musela som si ju hneď vyskúšať. Určite sa to stalo aj vám. Na kamarátke alebo na figuríne ste videli naozaj krásny model a keď ste si ho zobrali do kabínky, nadšenie zrazu opadlo. Je dôležité si uvedomiť, že chyba nie je vo vás. Chyba vlastne nie je nikde. Je to len dôkaz toho, ako sme veľmi rozdielne a ako je vo svete módy dôležité dbať na proporcie. Vysvetlíme si to na princípe jednoduchých obťahnutých šiat. Predstavte si, že vaša kamarátka má typ postavy presýpacie hodiny. Ramená a boky má rovnakej šírke a pás je výrazne užší. Obťahnuté šaty zvýraznia a obopnú jej krivky. Ja mám typ postavy obrátený trojuholník. Výrazné ramená a pomerne úzke boky. Takto minimalisticky obťahnutý model iba zvýrazní nepomer medzi bokmi a ramenami. Ak máte typ postavy jablko, tak sa plnosť sústreďuje v oblasti pása, čo môže byť pri obťahnutom modeli nepohodlné a taktiež nelichotivé. Princíp je jednoduchý. Každá z nás má osobité krivky a potreby a oblečenie je len nástrojom na ich zvýraznenie alebo zharmonizovanie. Rozprávam tu o rôznych jablkách, trojuholníkoch a neviem čom ešte, tak si teda poďme vysvetliť, čo to tie typy postavy sú. Princíp typov postavy nie je výmyslom jedného vynálezcu, ale je to koncept, ktorý postupne rástol počas 20. storočia s tým, ako sa rozvíjal módny priemysel a módne poradenstvo. Medzi stylistami aj širšou verejnosťou sa hovorí najmä o týchto 5 typoch postavy. Je to jablko, obrátený trojuholník, obdĺžnik, presýpacie hodiny a hruška. Predtým, než sa pustíme do jednotlivých typov, poďme si ukázať, ako zistíte svoj typ postavy. Potrebovať budete krajčírsky meter, papier a pero, ceruzku a papier. Najprv odmerajte ramená v ich najširšej časti. Obvod hrudníka zistíte tak, že odmeriate najširšiu časť poprsia. Pás nájdete v mieste, kde je váš driek najúžší. Tam ho odmerajte. No a boky merajte aj cez zadok v ich najširšej časti. Začneme typom postavy jablko. Ženy s týmto typom postavy majú tendenciu mať širšie ramená, plnšiu strednú časť tela a naopak užšie ruky, stehná aj nohy. Ďalším typom je hruška. Tu sú ramená a hrudník užšie a boky výrazne širšie. Teraz prichádza typ presýpacie hodiny. Ramená a boky sú rovnako široké a pás je definovaný, výrazne užší. Pokračujeme typom obdĺžnik. Ramená, driek aj boky sú v rovnakej šírke. Niekedy sa tomuto typu postavy hovorí aj rovná. A posledným typom postavy je obrátený trojuholník. Ako už názov napovedá, ramená sú výrazne širšie ako boky. Drobným typom môže byť to, že tá časť tela, ktorá vás v kabínke najviac potrápi, je zrejme tá definujúca. Ako som už spomenula, nie som stylistka, preto si v tomto videu netrúfnem dávať univerzálne rady pre jednotlivé typy postavy. K tomu sa dostaneme možno inokedy a s niekým povolanejším. Pomôckou však môže byť to, že si spoločne pozrieme, ktoré známe osobnosti majú ktorý typ postavy. K typu postavy presýpacie hodiny by sme rozhodne mohli priradiť Salmu Hayek alebo Christinu Hendricks. Obdĺžníkový typ postavy má napríklad Heidi Klum alebo Nicole Kidman. Typu jablko patrí napríklad Drew Barrymore alebo Reese Witherspoon. Obrátený trojuholník majú Angelina Jolie alebo Renée Zellweger. A hrušku hrdo nosia Michelle Obama a Shakira, lebo ako všetci na 30 dobre vieme, hips don't lies. Vrátim sa ale k tunike na začiatku. V ponuke sme v letnej kolekcii mali z toho istého materiálu aj blúzku, ktorú som si veľmi obľúbila. Jej strih bol v hornej časti omnoho voľnejší a rozopnuté gombíky dodávali v vrchnej časti tela ľahkosť.
Ramená však zostali zahalené podpadavou látkou. Takéto drobné detaily nám pomôžu dostať náš typ postavy tam, kde ho aspoň približne potrebujeme mať. Už teraz poznáte svoj typ postavy, môžete sa vrhnúť na samoštúdium. Na internete nájdete množstvo tipov a odporúčaní pre konkrétne typy postavy. Určite mi napíšte, čo si myslíte o princípe body shapes a aké máte skúsenosti s obliekaním sa podľa nich. A nezabudnite, pravidlá sú na to, aby sa porušovali. A to, čo sa na každodenné nosenie zdá byť prehnané, len nenašlo svoju príležitosť. Preto vám držím palce, aby ste našli to, v čom sa cítite najlepšie a zároveň, aby ste mali množstvo príležitostí to nosiť. Na záver pripomeniem, že budem naozaj rada, ak dáte odber na kanál Andrea Martiny a vidíme sa pri ďalšom videu.